Zemetrasenie, pomoc! Nie. Tak, poďme sa baviť o tom, či práca v Nemecku môže byť stabilná. Môže, ale je to ťažšie. Ja som si myslel, že mám stabilnú prácu v Nemecku, ale ekonomická situácia v firme, ktorej som pracoval, sa trošku zhoršila. No jasne, že my, ktorí sme živnostníci alebo takto, že sme z cudzích krajín, no letíme ako prvý, no čo ste si mysleli, akože čo to bude. Ale dá sa nájsť rýchlo práca, odporúčam, ak chcete ísť pracovať do zahraničia alebo do Rakúska, hocikam, teraz je ten čas, ešte pokiaľ drží všetko, pokiaľ to funguje, utekaj, teraz najrýchlejšie, pokiaľ sa dá, choď. Zarobíš peniažky, tuké nové a bude fajn. Druhá vec, čo chcem povedať, je pracuj pod firmami, ktoré sú známe. Ak vieš, je to známa firma, je pravdepodobnejšie, že ti zoženie zákazku a tak najlepšie pracovať priamo pod Nemcom, ale není to vždy dokonale. Aj tam sú chybičky, ale je najmenšia pravdepodobnosť, že ťa niekto oklame. Najviac klamú väčšinou slovenské firmy. Ja mám našťastie šťastie, že som zatiaľ narazil na firmy, ktoré mi pomáhali. Takže choď pracovať, preveruj si firmy a hlavne nepočítaj s tým, že všetko, čo robíš alebo kde robíš, je stabilné. Teraz je situácia, aká je. Stabilita nie je a preto sa zem trasie. Takže utekaj, pracuj, dobre bude.